Asi už všetci poznáte hru Akinator, ale kto ho nepozná, pre vás som tu ja, pretože vám to vysvetlím. Predstavte si, že si myslíte na nejakú postavu, trebárs Moona, youtubera, ktorý má už cez 1 milión odberateľov. A vlastne Akinator vám kladie otázky a snaží sa vlastne tú vašu osobu uhádnuť. A dúfam, že nám to dneska uhádne, ale dúfam aj trošku, aby vám to neuhadol. A poďme rovno na to. Samozrejme nezabudni na like, odber, hoci niečo dobré na pitie, na papáňu a let's get up, come on. OK, takže natáčala si postavu videa o hrách, ako natáča, ale natáča akože treba svojich 24 hodín, alebo proste setupy natáča Moon. Actually myslím na Moona. Nahráva vaša postava videa v angličtine, o angličtine nie. Pochádza vaša postava nie. Kámo, že vaša postava v Európe, presne tak. Že vaša postava v Českej republike, áno. Makaj, kámo. Má vaša postava viac ako 1 milión odberateľov, áno. Má vaša postava modré vlasy, neviem. Ja viem, že teraz má proste normálne ako svoju farbu. Vaša postava je zo Slovenska, áno. Patrí vaša postava do Lat? Asi nie. Netuším. Má vaša postava Audi? Áno. Je vaša postava... No tak toto určite asi nie. Má vaša postava azijský pôvod? Asi nie. Viem, že natáčal niečo také, ale o tom, že má taký pôvod, o tom vôbec nič neviem. Vaša postava má v splne. Úplne neviem, či... No, ako, sorry. Hej. A... Studio TV! Wup, wup. Akinator nám to uhádol. Tu máme nejakú jeho fotku. A Studio TV. A YouTuber. A uhádol to. Tento tu pán lomeno Akinator to uhádol. Šikula. Ak by ste chceli viac takýchto videí, pretože tu mám ešte objekty, čo sú nejaké veci ako pera, sluchadlá, počítače alebo tak niečo, tak mi napíšte buď dolu do komentárov, ale videa si striham sama, ale to som nechcela povedať. Komentáre mi tam nejako nejdu zapnúť, skúsim to ešte dneska sa s tým pohrať. A dneska je prvý deň školy, takže... Bra. Samozrejme, ak vás moje videa bavia, daj like, odber a... Ak tu bude 5 lajkov, tak pôjdeme na objekty a ak na objektoch bude 5 lajkov, tak pôjdeme proste boys and girls na zvieratka, ktoré asi máte všetci radi, buď máte, no všetci, možno je niekto alergický, neviem, na mačie, chlpy alebo dačo. Toto rozoberať fakt nejdem a vidíme sa u ďalšieho videa